Ďalší mesiac, už druhý v tomto roku je za nami. A teda moja možnosť vás opäť informovať o tom, čo sme v ňom robili, je pred nami. Takže venujte mi trošku vášho času. A začal by som Centrom integrovanej zdravotnej starostlivosti, aj keď teda mnohí si už myslia, že projekt je ukončený, tak možno len pár informácií, čo sa udialo v tomto mesiaci. A nastúpila nám na mesto nová pracovnička, terénna sociálna pracovnička, to je špeciálna osoba, ktorá bude sedieť v zdravotnom stredisku a bude k dispozícii pre všetkých, ktorí sa ocitnú v nejakej krízovej situácii a bude poskytovať sociálne poradenstvo. Takže od tohoto mesiaca, od februára už tam ten človek je a myslím, že je to aj taká výzva pre všetkých, ktorí by akúkoľvek pomoc zo strany mesta potrebovali, tak táto osoba je tam pre vás, čiže s kľudom nebojte sa, obraťte sa na ňu a veríme, že aj takýmto spôsobom vám dokážeme pomôcť, ak by ste sa ocitli v nejakej nepríjemnej životnej situácii. Takisto v zdravotnom stredisku prevzal si kľúče už aj posledný nájomník, pán doktor urológ, ktorý momentálne ešte vybavuje nejaké tie formálne záležitosti, ktoré sú potrebné na to, aby sa rozbehla jeho ambulancia, ale teda verím, že v priebehu marca už budú všetky ambulancie, teda nielen formálne obsadené, to znamená prenajaté, ale naozaj už je reálne funkčné. Druhá veľká téma, alebo teda vec, ktorej sme sa venovali v priebehu tohoto mesiaca, bola taká výpomoc mestskému podniku služieb. Pravdepodobne ste už zaregistrovali, má novú webovú stránku, takže verím, že aj týmto spôsobom budú informácie z mesta, alebo teda z mestského podniku služieb pre vás dostupnejšie. Ešte jedna novinka, takisto majú aj novú mailovú adresu. Toto všetko však už nájdete na novej webovej stránke a verím, že nielen tá informovanosť, ale aj tá komunikácia mestského podniku služieb bude aj na základe týchto opatrení lepšia. Ďalšia vec, ktorej sme venovali dosť času, bola príprava, vyhlásenie a vyhodnocovanie verejných obstarávaní. V tomto mesiaci v podstate sme mali dve. Jedno ešte prebieha, druhé sme stihli už aj ukončiť. To prvé bolo na projektovú dokumentáciu pre multifunkčnú halu v mestskom športovom areáli. Tam sa nám podarilo teda nielen to vyhlásiť, ale aj to celé prebehlo a sme to vyhodnotili a vybrali sme dodávateľa na projektovú dokumentáciu. Ešte sme čakali do včera, respektíve do minulého týždňa na odsúhlasenie prostriedkov na mestskom zastupiteľstve a verím, že v najbližších dňoch už podpíšeme zmluvu s dodávateľom a teda sa začne príprava projektovej dokumentácie na multifunkčnú športovú halu. Následne na základe tejto projektovej dokumentácie chceme získať stavebné povolenie a predložiť projekt na Ministerstvo regionálneho rozvoja, kde by sme teda chceli žiadať o dotáciu na výstavbu tejto multifunkčnej haly. Jedno verejné obstarávanie, alebo teda ďalšie verejné obstarávanie, ktoré je momentálne vyhlásené, je na energetické audity našich vybraných mestských budov. Keďže sa chystá nový operačný program Slovensko, ktorý by mal podporovať zníženie energetickej náročnosti verejných budov, tak chceme sa na tento program pripraviť. Preto sme vyhlásili verejné obstarávanie na dodávateľa energetických certifikátov. Chceli by sme spraviť energetické certifikáty kaštieľa, budovy mestského úradu a s ním súvisiacich budov, to znamená mestská polícia a archív, a takisto budovu prvého stupňa základnej školy. Keď tieto energetické certifikáty budú k dispozícii, tak na základe nich uvidíme, že akým spôsobom a kde a kedy by sme mohli žiadať o finančné prostriedky na rekonštrukciu týchto objektov. Prostredníctvom televízie Panoráma by som chcela informovať našich občanov mesta,
a zároveň aj touto cestou poďakovať všetkým tým občanom, ktorí poctivo a zodpovedne triedia komunálny odpad v našom meste, že aj vďaka ním sa nám vlastne podarilo prekročiť hranicu vytriedenia komunálnych odpadov 50%, čo sme si vlastne polepšili oproti predchádzajúcemu roku o 7%. Sme veľmi radi, že nám vlastne táto vytriedenosť komunálnych odpadov z roka na rok rastie a s tým, že sa nám teda podarilo tých prelomiť tú hranicu tých 50%, sa nám vlastne podarilo aj to, že sa nám znížil zákonný poplatok, ktorý vlastne každoročne platíme na skládke odpadu a podarilo sa nám ho znížiť o 3 eurá. Predchádzajúce roky sme vlastne za tónu komunálneho odpadu, teda ten zákonný poplatok, platili vo výške 18 eur a tento rok sa nám vlastne teda znížil o 3 eurá, čiže vlastne za tónu komunálneho odpadu, ktorý sa uloží na skládke, budeme platiť 15 eur. Zároveň by som teda chcela aj informovať, že pokiaľ občania majú teda záujem a chcú vidieť celkový ten prehľad komunálnych odpadov, ktoré boli vytriedené v minulom roku, ako aj tie odpady, ktoré skončili na skládke odpadu, takýto prehľad je zverejnený na webovom sídle mesta Žarnovica v sekcii Ako nakladať s odpadmi. A tam je vlastne zobrazený celý prehľad vo forme tabulky týchto komunálnych odpadov, ktoré vznikli v našom meste. A pekne vlastne vidia, koľko vlastne tie množstva tých odpadov, ktoré sa nám vlastne podarilo vytriediť. A takisto tam vidieť aj množstva odpadov, ktoré skončili na skládke. Takže ešte raz som veľmi rada, že sa nám teda podarilo prelomiť tú hranicu 50% a dúfam, že aj naďalej budeme pristupovať k nakladaniu s odpadmi a k triedeniu zodpovedne a poctivo a budeme naďalej teda triediť tento odpad, aby sa nám vlastne znižoval nielen ten zákonný poplatok za uloženie odpadu, ale zároveň, aby sa nám teda znižovali tie množstva odpadu, vlastne, ktoré skončia na skládke odpadov. Vážení občania, chcem vás informovať o dianí mestského podniku služieb za uplynulé dni a týždne od začiatku roka. Nový rok sme začali vytvorením novej webovej stránky, ktorá bude informovať o aktuálnom dianí nášho podniku, našich služieb, ale aj čo sa týka upozornení, ako je napríklad pílenie stromov, odstávka elektrickej energie, poprípade zdravotné stredisko, keď sa niečo deje. Taktiež aj tu by som opätovne spomenul novú aplikáciu na zber odpadov, ktorú si môžu občania stiahnuť do svojich mobilov a zároveň ich upozorní na aktuálny deň uvedeného zberu. Stránka je vytvorená v novom šate a určite dostupnejšia, rýchlejšia, modernejšia a určite by som tu vyzdvihol aj virtuálny cintorín v Žarnovici a prímejskej časti Reviske pod Zámčie, kde si ľudia môžu nájsť hrob svojich najbližších podľa mena a zapáliť im virtuálne sviečku alebo položiť kvety. Naša činnosť ďalej pokračovala v zimnej údržbe, ktorá stále pokračuje, keďže ešte máme zimné mesiace. Potom sme sa venovali vianočným ozdobám, ktoré sme skladali, vrátane vianočných stromčekov z námestia aj zo sídliska. Určite vám neuniklo ani pílenie stromov, ktoré bolo naplánované, ich odstránenie z dôvodu ohrozenia majetku, zdravia a podobne. Plány sa nám menili aj z dôvodu rôznych prekážok, ako je zmena počasia, teda povetrnosti, vplyvy, dážď, vietor, sneženie. Ale napokon termín do konca februára sme stihli, čo som veľmi rád. Do budúcnosti by som vyzdvihol, že Mestský podnik služieb aktuálne realizuje projekt Mobilná kompostáreň pre Žarnovicu a okolie, kde žiadame o poskytnutie nenávratných finančných prostriedkov o výške 292 972 eur. Momentálne sme vo fáze kontroly na Úrade verejného obstarávania. O priebehu projektu vás budem určite priebežne informovať. Postupne v najbližších dňoch prichádzajúcej jari nám bude ako každý rok bude nás opäť čakať čistenie po zimnej údržbe chodníkov, rigolov, pústí a podobne.
Vážení občania, mesto Žarnovica v spolupráci s Centrom voľného času Žarnovica vás pozýva na detskú fašiangovú veselicu, ktorá sa uskutoční v útorok 1. marca od 15. hodine v sále Kultúrneho domu v Žarnovici. Príďte s nami stráviť krásne popoludne v maskách, do ktorých sa samozrejme môžu prezliecť nielen deti, ale aj dospelí. Pripravili sme pre vás podujatie plné zábavy, hudby, tanca a obľúbených detských dobrôd. Pre viac informácií sledujte našu facebookovú stránku OKMŠ Žarnovica. Veríme, že prichádza obdobie, kedy budeme môcť prinášať kultúru bez obmedzení. Tešíme sa na vás. Speedway klub Žarnovica organizuje v sobotu 5. marca od 17. hodiny nábor nových pretekárov, ale aj mechanikov od 10 rokov, takže každý záujemca je vítaný. Máme pripravenú veškerú techniku klubovú a samozrejme je potrebné prísť aj s jedným z rodičov. Tešíme sa na vás. Tréningy potom budú prebiehať už každú sobotu pod dohľadom skúseného trénera. Takže v sobotu 5. marca na štadióne.